Neviete pozdraviť? Zdravím východ, západ, zdravím stred, zdravím celé Slovensko. Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Pred ňou nik neuteče, moc dobre víš, aké má ostré meče. A čo si zaspievame pri ceste do školy? Mám piči celý svet. Na čo myslíme už pondelok? Piatková noc, fuj, sobota bude ťažká. Aké sú naše pocity pred písomkou? Každodenné nátlaky a vyjebaný stres. Niekedy sa nedarí, život je vyjebaný bez. Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Ty primitív, ty primitív, ty primitív, ty primitív. Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Sklamal som, dané sluby nedodržal som, slúbil viac ako zvládal som, veď som taký istý ako ty. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Najprv sa nažerem a potom vyserem, alebo sa vyserem a potom nažerem. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Dáme huk, dáme lo, dáme hop, dáme lo, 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 dáme. A kam by sme ich radi poslali? Choďte do piče matere, choďte do piče matere, choďte do piče matere, choďte do piče matere. Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Neverím nikomu, never ani ty ne. Ako pravidelne končíme školský rok? Môžeš nás vidieť v klube, s glantom v hube, v nových handrách a s fľašou v ruke. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? Mi chrbát bratu a poznáme sa roky. A čo mi povie otec, keď nezmaturujem? Si trápny šašo, nejsi šéf, neverím ti. Zober sa, bal do piče, neverím ti. A čo mi na to? Jebe, to sa nikdy nestane. Ako budeme vyzerať po mature? Nevládzem sa pohnúť, ak keby som fajčil heroín. Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Patríš tým, čo majú všetko v piči, ty hambači. Pravia ti smrad skurvený, hambači. Bez chrbtovej kosti nevieš, že kde končí brada ti, hambači. A čo mi na to? Ty debel. Hovnom nevíš, kurvom nevíš, kokodom nevíš, výšom nepíšu. Hovnom nevíš, kurvom nevíš, kokodom nevíš, výšom nepíšu. Ako vidíme svoju budúcnosť my? Totiž ako ma čaká BMW, nech ti nejebe 730D. Dám ruku ven, dole okna ujebem. Toto mesto je moje, toto je môj sen. A aká je skutočnosť? Štvorkolové honoráre, jazdím na sedmičkovej motokáre. Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? Že si prišla o tom, že nemôžeš piť, že dáš si jednu kávu a potom, že musíš ísť. A čo budeme piť, keď odídu? Nájdeš ma vzadu, piť čokoládu. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? Sperma na bruchu, na chrbte, vo vlasoch. Pije do dna, pije do dňa, pije kľudne, aj týždeň je voľná. A aký vlastne sme? To je úplne na piču a tak sa nám to ľúbi. Nemáme ani haliera, smrdí nám.